Pozdravím všetkých L3 pozitívnych aj všetkých divákov Motostore. V predošlých videách ste mohli vidieť, že sme robili rôzne recenzie spoločne so Sofiou. Ahojte. Tu v AGB Dynasty v Bratislave. Možno toto video si pozrieš predtým, než by ešte vyšli niektoré videá, možno už vyšli. Každopádne, v každom jednom tom videu spomíname jednu dôležitú vec, že všetky tie futrá v tých príľbách sú pratiaľné, čo udáva aj výrobca. Napriek tomu, veľakrát sme spomínali spoločne so Sofiou to, že ono sa to síce dá vybrať, je to pomerne jednoduchá manipulácia, akože vybrať to vytrhneš raz, dva, ale potom to dá naspäť napasovať, skúšal som to minule. Ja sa s tým popasujem. Počkaj, keď pôjdete po obede domov, kľudne zhasniť. Preto sme hovorili veľakrát, že odporúčame použiť prípravky na čistenie prílieb, na impregnáciu a tak ďalej, aby si tú príľbu nemusel potom prať v pračke, pretože častým praním, keď sa ti v tom potí hlava, aby to bolo hygienické, tak pravdepodobne asi to potom perieš, ak to neimpregnuješ alebo nepoužívaš nejaké prípravky. A tým pádom ten materiál degraduje. Aj tie klipy a tak ďalej. A preto nejaký ten prípravok. Sú na trhu rôzne, my používame Makov a preto sme sa rozhodli, že vám spravíme takéto video, a v ktorom vysvetlíme, že čo obsahuje takéto balenie, ako sa to používa, na čo sa to používa, prečo je to dobré. Takže poďte s nami pozrieť na to, ako svoju príľbu alebo životnosť svojej príľby predĺžíš čo najlepšie. Zatiaľ tú pistu tak decentne posuniem na bok. Sprejky, handričky, že by medzi tým, kým ty to vybalíš, aby reč nestála, tak rovno sa opýtam, viem si dokupovať jednotlivé tieto veci aj po jednom, alebo sa predáva to len takto, že v kite? Či sa mi môže stať, že niečo miniem a z niečoho ešte mám a tým pádom Áno. viem len dokúpiť Není niečo? s tým problém. Toto je vlastne tá pena Foam Fresh od Makofu. Dá sa dokupovať zvlášť, konkrétne teda v takejto veľkosti. Toto je čistič na plexisklo, celkovo na príľbu aj. Ten sa dá dokupovať aj v takomto menšom balení, čiže v cestovnom balení, alebo potom v takomto veľkom. A potom tu máme antifog, vlastne to je proti zahmlievaniu, miesto pinlocku, keď niekto nemá pinlock, tak sa to vlastne strieka a to takisto sa dá kupovať. Napríklad, keď máš ADVčkovú príľbu ako ja, AX8, AX9, tak tie pinlocky nemajú, aj keď devina neviem. AX9 má predprípravu na pinlock, dá sa tam úplne v pohode vložiť. Ale AX8 nemá predprípravu a nemá ani pinlock, takže tam určite využiješ aj toto. Tak v prvom rade, čo spravíme, tak si dáme dole vlastne plexisklo. To, ako sa plexisklo dáva dole, to sme už v niekoľkých videách ukazovali. Tuto je zase iný mechanizmus, ale ukážeme. Buď ste to videli. Prakticky je to stále to isté, jedno cvaknutie na tom systéme a sa ti plexisklo uvoľní. Len môžu tie systémy byť rozdielne, buď plastové alebo kovové. Zoberieme si ako prvé tú penu Foam Fresh, poriadne si ju zatrepeme a iba nastriekame do príľby. A to bola celá veda. OK. Necháme pôsobiť pár minút. Kým to zatúhne. Máme vlastne penu danú všade, potom futre. Môžem im aj takto otočiť, nech vidia, že vlastne to vyplní celú tú príľbu. Hej, ono vlastne tá pena aj potom vlastne spláska dolu, jak pôsobí. Takže vlastne počkáme teraz pár minút a potom to len vytreme. Takže dáme si ju zatiaľ bokom a môžeme ísť teda na plexisklo. OK, ja som myslel, že zatiaľ zatancujem alebo niečo, že kultúrna vložka. Radšej zoberieme plexisklo.
Ale mi tak napadlo, že keď si išla striekať tú penu, tak som sa chcel opýtať, že to tiež bude tak voňať, ako vonia napríklad mazanie a čistenie Áno, je tie to tiež spreje voňavé, na toto je reťaz. citrusové. Oni všetko, čo robia, Toto nevoní. Ale oni hej, všetko, čo robia, tak to vonia. Dobre, nie všetko, ale proste tie ich prípravky aj toto máš, keď tak napísané. mňa fascinuje fresh citrus. Ale nie je to taký citrus, jak osviežovač vzduchu vo vecku. Tam sa ťa smrdí! Voňavka není všetko. Smrdí! Že to fakt akože vonia príjemne. Hej, Dobre, ja len toľko som chcel, že ako... je to príjemné na Fakt sa mi vôňu. na nich páči to, že oni robia takéto voňavé veci. Zoberieme si teda plexisklo, kým sa nám pena Splasne. splasne. Kým nám pena splasne. Aplikuje sa. Ja neviem, ako to nazvať odborne. Hej. A teda môžeme si zatiaľ plexisklo vyčistiť. Na to mám handričku od Agevrčky priamo. Od Makofu je táto, ale tu používame teda na vytieranie, tak na plexi nech máme svoju handričku. A teda záleží, ako je samozrejme špinavé to plexi, hej. Ja odporúčam čistiť aspoň teda to plexisklo každýkrát po jazde, lebo tie mušky ako zaschnú, tak je to potom fakt boj. Takže ja mám už tú príľbu celkom čistú. Samou o sebe starám sa o ňu. Áno. No, tak ako... Mal by si sa starať o všetky príľby, ale keď máš limitovanú edíciu pisty, tak verím tomu, že lešti si ju častejšie. A možno nie, kto vie. No vlastne. Tak to na to kašle rovnako, ako keby mal 50 € príľbu, neviem. Ja by som si ju ani na hlavu nedal tým, že veľa padám. Bola by mi jej škoda. Inak, Takže... spomínali sme aj v nejakom predošlom videu to, že takto utrieť ten pinlock z tejto strany je asi OK. Rovnako ako aj ten štít poriadne poutierať, ale nie dávať ten pinlock dole a ho utierať. To si tuším niekde spomínala. Áno, spomínala som. Určite nedávať ten pinlock dole a takisto aj ani nestriekať žiadne prípravky na ten pinlock, pokiaľ už je nalepený. Treba to maximálne čistou vodou alebo iba suchou handrou. Ja tam pinlock nemám, takže si to plexisko môžem hociako umyť. Áno. Môžeme si ukázať teda, ako funguje aj tento antifog. Ten vlastne, ako som hovorila, proti zahmlievaniu slúži ako pinlock, ale teda nie je taký účinný, čiže treba ho častejšie aplikovať. Nestačí, že raz si to dáš a celý rok bez toho funguješ, hej. Takže klasika teda opäť. Si ho tu nastriekam všade, kde potrebujem. Objednáš teraz toto, aj toto, aj toto, aj toto, tak dostaneš túto pistu za 1 euro. S tým, že to za toto tu zaplatíš 1800. Nechali sme teda trošku účinkovať a iba to znovu celé povytierame a vlastne môžeme rovno ísť na jazdu s tým plexi. Plexi by sme mali ošetrené. Ty používaš tú príľbu? Používam. Hej? Lebo ja tak krásne čisté plexi, jak je toto a nedoškrabané, som doma ešte nenašiel. Ako si môžeme všimnúť, tak pena dosť teda splasla a teda zoberieme len handru, suchú samozrejme a celú príľbu poriadne povytierame. Aj tam, kde teda tá pena už nie je, to celé povytierame. Môžeme aj zvonku trošku to futro. Teraz mi to napadlo, že keď ti takto vonia príľba a ju máš na hlave, tak potom aj tvoje vlasy voňajú lepšie ako Head & Shoulders. Samozrejme, ono sa to trošku vyparí tá vôňa, tým, že teraz to je len čerstvé, nastriekané. Tak to samozrejme vonia oveľa silnejšie. Ale hej, ostane ti tam tá vôňa. Príľba zvnútra je teda očistená, nebolo treba žiaden tlak ani nič, proste fakt len s tou handrou poprechádzať potom, presne tak, trošku pošúchať. Samozrejme záleží, či niekto nosí kuklu, či niekto nosí make-up. Hej, ten make-up samozrejme tam ostáva. Čiže, ale už som skúšala teda čistiť s týmto aj make-up. Okay. Bez problémov.
hneď to zleze dole z toho futra. Takže naozaj takéto pigmentované dosť nečistoty, aj vlastne ten pôd, všetko to vyťahne a je to naozaj super vec za mňa a hlavne rýchla. Nastriekame si teda príľubu, posledný krok, celú, už som si ju teda nastriekala a už len teda s handrou pekne vyčistiť príľubu, znovu teda od mušiek. Ak máme nejaké takéto vetranie, hej, že sa tam nevieme dostať, tak odporúčam s nejakým tupším špáratkom, aby sme si samozrejme nepoškrábali tú príľubu, tak okolo toho povyberať tie mušky. Ale teda približne nejak takto. Je to hotovo. Samozrejme záleží každý, kto má ako znečistenú tú príľubu. Jasné. My sme vyťahli relatívne čistú príľubu, keďže ty si na konci sezóny tú príľubu vyčistila a odložila. Ja si ju čistím každýkrát po jazde. No. Ale to je ďalšia vec, ako si ju spomenula, že túto konkrétnu príľubu tým, že čistíš pravidelne, tak nebude tak špinavá, ako keby som doniesol ja nejakú príľubu po víkende. Na budúce môžeš skúsiť doniesť aj takú príľubu a môžeme dať test. Dobre, tak najbližšie, keď pôjdem na tetku a budem sa tam váľať v blate, tak donesem príľubu a odskúšame to aj na tej. Že či ozaj tá príľuba bude ešte vyzerať k svetu. Aj voniať. Dobre, už len nasadíme plexisklo a necháme tú príľubu vlastne vysušiť. Či si zavrieme to plexi a necháme ju vysušiť takto, alebo si ju necháme takto a otvoríme to plexi. Je to jedno, ale teda aspoň tých 24 hodín by sa mala schnúť, alebo aspoň teda do druhého dňa. OK. Len chcem pripomenúť, že táto pena neslúži len na čistenie príľby, ale slúži takisto aj na všetko oblečenie. Či sú to rukavice, topánky, hocičo sa s tým dá úplne v pohode vyčistiť. Okay, presne takto, ako v príľbu. Vystriekam jednoducho rukavice. Áno. Aha, OK. Aj topánky. Hej. Dobre. Kúpiš jeden balík a vyčistíš pol motorkárskeho gíru. Áno. A k tomu ďalšiemu čisteniu sa možno ešte dostaneme. Áno. Dobre. Vyskúšame. Bál som sa, že povieš, že nie, ale... Môžem doniesť na budúce aj kombinézu môžeme čistiť. Ale nie takú, čo bude už predtým čistá. Ja nemám také oblečenie, ktoré je špinavé. Ja sa starám. To nie je o tom, že sa nestarám. Je to o tom, že dojdem, počkám, kým to vyschne, s kefkou to očistím. Dobre, takže A Ivan ďalší krát, keď oblečenie. pôjdem, tak aj tak sa zase zadrbem, ne? A nebudem to prať za každým, však Dobre, ale ne každý nechcem to zničiť. chodí do blata, jak ty. To je pravda. Vieš, že som baba, ja musím chodiť pekná, čistá. Ale sú aj baby, ktoré chodia do blata, tam, kde ja. Akože nestretol som tam zatiaľ žiadnu, ale na Instagrame som videl, že určite také sú. Tak ale prečo? Môžeme ísť? Challenge. Ak tu bude... 100 000 lajkov. By som sa smial, keby... Vybuchlo by to video len kvôli tomu, že by chceli vidieť, jak sa Sofia vála v blate, aby si to potom mohla dať na ovko. Si ale ja teraz budem myslieť, že točím nejaké ovko a budem tam proste v Ešte blate. nie, ale ak to takto pôjde ďalej a čím ďalej, tým viac sledovateľov bude pribúdať na Instagrame po týchto našich vtipných videách, tak vravela, že akože silno zvažuje, lebo vidí perspektívu, hej, že mali by ste záujem o podobné videá. Asi Ako čistí príľbu doma po každej jazde. Necháme to na vašu fantáziu, ako to Sofia tú príľbu čistiť takto ako teraz tu, v tomto videu, alebo inak. Každopádne nezabudni sledovať tento kanál. A daj like. 100 000. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.